Part 2. Undertale hier. Randovných Undertale hier. Na mobil ešte k tomu. Pome. Doriti. Nie, małpę minionka. Fajna minionka. Doriti. Pekné. Ideme na najťažšieho bossa v Undertalu. Arfildemur. Dobre, už tu niečo meno ste videli. Čo je toto? Nie. Máme toto. To ja som sa myslel. To čo je? Ty vole, hviezdy normálne padajú z neba. To je vlastne ťažké. Dobre. Len to bolo ťažké. Není. Poď, dávaj. Ty boli blesky. Ty vole, ale to sa akože lagy. Meče. Halo, nech tam dajú niečo ľahšie. To je moc... Toto je easy. Easy, kamo, easy to čo, to je easy. Poďte, easy. Vidíte, aké to je easy. Normálne. Nech tam dajú niečo ťažšie. Počne hviezdy aspoň, normálne. Tak prekvapilo, minulé mu prekvapilo celé tie hviezdy. A fakt, asi najťažšie z tohto fightu budú asi len tie hviezdy. To čo skrýva? To čo je? Aj, ale toto už začína byť ťažšie pomalinky. Jo, aký laser. To je dobrá inak song, sa mi ľúbi hrozne. Tak. Ty vole, on to žituje 2 razy na to si miesto. Jaj. Nech už nedáva tú zbraň. Nerob. Ty kozička, mozička, dobrá bozička. Ona ma chce nabonzovať. Toto typek. Dobre. Part 3. Fuj. A furt to je easy. Zašla také pesenka. Fuj. Toto to vybralo hrozné. Easy fight. Ale som idiot. Ja mám tak malinko. Prvý heal. Ty kokos, normálne. Nerob už. Si za koľko nedáš také ľahké. Torci. Ja som hovoril minulý video, že to je easy. Už to nedávaj. Dobre. Ty sprostý. Dobre. Už tu hviezdy to vystrelí. To nerobí. Vlády on ako s tlstou. Čo vyzerá McDonald. Fúj.
Nie, ja nechcem ísť do jeho huby. Titánskej. Ja som prehral. Paráda. To je koniec tých videí, čau.